Kristýnka, toto akože nemá význam. Sadni si. Mňa ale zaujíma, kedy sa ty chceš začať učiť? Aby si nevedela také základy, ako aký je rozdiel medzi dokonavými a nedokonavými vidmi slovies, tak ako to už je trošku moc. Ako prosím ťa, ty chceš zvládnuť monitor alebo príjimačky? Však teba nikam nezoberú. Do monitoru ešte ďaleko. Nebojte sa, pani učiteľka, to sa stihnem doučiť. Len aby. Ty si z tej sloviny pekne vytretá. Ale ticho buď. Ty zasa z matiky vieš počítať iba pod seba a o úhloch ani nehovorím. Vidíš to? Keby robíme ten monitor a tie príjimačky spolu, možno, že to aj zvládneme. Dobre, žiaci, a teraz sa trošku utišíme. Aspoň na chvíľku ma počúvajte. Budúci týždeň sa budú prerábať záchody u nás na škole, takže si dáme exkurziu dvojdňovú a pôjdeme do Zlína. Čo? Výlet? Nie výlet, Veronika. Exkurzia. Exkurzia znamená, že pôjdeme v prvom rade do múzea Tomáša Baťu. To mám platiť za to, aby som sa učila ešte aj na výlete? Účasť je povinná, som povedala. A možno, ak budete dobrí, tak na druhý deň pôjdeme do Zlínskej zoo. Ale to pri vás asi nehrozí. Do zoo? Tak to idem. A máš všetko zbalené? Hovoríš, ako keby som tam išla na týždeň. Nejdete tam na týždeň, ale idete tam na noc. Nie, že si niečo zabudneš. Mama, neboj sa, všetko by som mala asi mať. Hlavne nech mobil nezabudnem. No to s tebou teraz prvýkrát musím súhlasiť, že ten telefón je dôležitý. A ani nabíjačku si nezabudni. Áno, neboj. A keď večer prídete na ubytovanie, tak si daj telefón hneď, ale že okamžite nabíjať. Nech ho máš nabitý aj na ďalší deň. Mama, ja bez telefónu nejdem pomaly ani na hajzel. Fakt ma chceš poučovať o tomto? No vedia len pre istotu. Čo keby si sa tam niekde stratila a telefón by si mala vybitý? To nie je sranda takéto veci. No a na oblečenie si čo berieš? No však v tom, v čom prídem, v tom aj odídem, nie? Fuj, ty prasa. Zbal si aj nejaké veci na oblečenie. A pyžamo si ktoré bereš? Však v tom, v čom prídem, budem aj spať. To chceš mať na sebe oblečené celý deň vo vlaku, po exkurziách, keď budete chodiť po meste, neviem, kde ešte všade, potom v tom spať celú noc a potom aj ten nasledujúci celý deň byť v tom tričku? Alebo celkovo v tom oblečení? No a? Ty šľahaj sa poriadne zbaliť. Sa nebudem za teba hanbiť. Však ty tam ani nejdeš. Nevytáčaj ma. Žiaci, a kto ešte nezaplatil? Prosím vás, priznajte sa. Mne sa fakt teraz tie papiere nechce hľadať. Ešte nejakí dvaja tam boli, kto nezaplatil. Priznajte sa. Nič? Tak vám teraz vyťahovať tie papiere a hľadať to. Ďakujem vám veľmi pekne. Pani učiteľka, a na hoteli sú raňajky? Áno, áno, Veronika, neboj sa ty nič. Peter, ty si zaplatil? Ja som tak tajne dúfal, že si to nevšimnete. Na. Čo sa týka lístkov, tak tie budem mať ja, pretože vy by ste ich stratili ešte predtým, ako by sme si sadli do toho vlaku. Ako vás niektorých poznám. Môžem si ísť kúpiť horúcu čokoládu? No ale šikovno! Vlak nám ide o 10 minút. Teda ako, ak nebude meškať. Môj brat chodí skoro každý deň do Česka a vždycky mu ten vlak meška. Takže podľa mňa stíhame ísť ešte aj na Fornety. Nebudeme sa spoliehať na to, že vlak bude meškať. To si vyhoďte z hlavy. Na nákup jedla máte maximálne 5 minút. Nech nám ten vlak akože neujde. Mňam, no tak to chcem pizzové Fornety. Veronika, ty si nechcela náhodou horkú čokoládu? Veď stíham oboje, kľud. Deti, ale prosím vás, sledujte si čas. Nie, že kvôli jednému nám ujde vlak. Uhni, ja chcem byť v kúpečku. Uhni, vravím. Kráva sa, ukľudni. Nie si jediná, čo chce byť v kúpečku. Babi, babi, našla som tu voľné kúpečko, poďte sem. Čo? Tam je voľné kúpe? Lebo tieto všetky už sú obsadené. Super, babi, ideme my tam. Čo? Parada, Niky. Uhni, Verona. Ja chcem byť potom ale pri okne v smere jazdy, hej? My sme sem prišli prvé. Choďte si nájsť niekde inde miesto. Ja sa odtiaľto ale nepohnem. Tak si ti sadnem na kolena. Není problém. Pani učiteľka, povedzte im niečo. Dievčatá, aj tak je vám táto hadka predplatná, keďže máme miestenky. A miestenky nemáme tu, ale máme ich v otvorenom vozni. Takže sa môžete postaviť všetky a môžete pokračovať ďalej. Čo? No tak to určite. Ja ani omylom nechcem byť v otvorenom vozni.
Ja s vami už o tom odmietam diskutovať. Rýchlo sa postavte. Zbytočne tu brzdíme ostatných cestujúcich, ktorí si sem chcú sadnúť. Nádhera. Pri mojom šťastí ešte schytám miesto pri triednej. Paráda, fakt. Verona, ja som to počula. Ty nestiažuj sa, lebo naozaj budeš pri mne sedieť. No to určite. To triedna zaspala. Vyzerá to tak. Ľudia, poďme sa jej kam si schovať. A kam? Do nejakého iného vozňa. Však zošedí vie, keď sa zobudí a nikto z triedy tu nebude. Sprosté malé deti. Ty sa tiež vždycky musíš snažiť pokaziť všetku srandu. Dobre, tak my ideme na jednu stranu, tam do reštauráku. Proste. Inak reštaurák v tomto vlaku ani nie je. Kebyže tu bol, tak už sme s Nikki dávno na kavičke. Čo, škoda. A tak nevadí. Babi, tak vy pôjdete na jednu stranu vlaku a my na druhú, hej? Platí! Už odišli. Nabonzujeme ich nenapadne? Ako to myslíš, že nenápadne? Triednu zabudíme presne takto! Dobrý nápad! Máš tu so sebou rezne! Dievčatá, prosím vás, nekričte. Nie ste tu sami. No mne to príde tak, ako keby sme tu sami boli. Kde máte zvyšných žiakov? Čo? To nemyslia vážne. To kde akože všetci išli? No išli sa niekde naháňať. Ako, nemáte zač mimochodom. Kebyže vás nezobudíme, tak čo? Možno ešte vystúpia niekde na Slovensku. Ak je to vôbec možné. No ďakujem. Však nech si ma neprajú. Vy čo ste v tom vlaku vyvádzali? Ešte sme len na začiatku exkurzie a vy musíte robiť problémy? Vero, na to čo malo znamenať? My sme... Hľadali sme funkčné vecka, lebo na tých našich bol smrad. Áno? Desiatí ste zrazu museli zvládať vecka, hej? Vy vôbec neposlúchate. Však počkajte, ja si to s vami ešte vybavím. Paráda, lebo vždy keď to povedala, tak sa na to buď vykašľala, alebo zabudla. Po výlete si to isto nebude pamätať. Dievčatá, ja som to počula. Ešte nie som taká nahluchlá, ako si o mne myslíte. Dobre, za pol hodinku nám pôjde spoj. Neopovážte sa od zastávky pohnúť viac ako 10 metrov. Ja nepotrebujem, aby nám ušiel ten autobus. Ani do potravín? A kde sú tu potraviny? Veď tu hneď za zastávkou. No ak to stíhate, ale bleskom. Na nikoho sa nebude čakať. Irenka, toto je trest Boží s nimi. Ja neviem, ako s nimi vydržím, že 2 dni. Už teraz by som ich tu najradšej nechala. Peter, neotravuj tú tetu. Teta, povedzte čučorietka. Čo? Neotravujem. Ale to sa nedá. Drzí sú jak ploštice. No ja tak tajne dúfam, že som si zobrala aspoň zo sebou tabletky na okľudnenie, lebo... Ja neviem. Nič, Renka, už pôjdem. Veď ja ti budem predbežne volať, čo ty za strani zase spravili. No, sme tu všetci, už nám ide autobus. Poďme, šup. Počkajte, ja nemám lístok. Veď ja som vám lístky kupovala, neboj sa. Si čo myslíš, že ti rodičia platili? Rodičia vám platili aj cestu, aj ubytovanie a aj vstupy do múzeí. Jaj, to super, to môžem ešte viac minút na sladké. A teraz dosť zdržovania, pán šofér nás tu nebude teraz hodinu čakať. My ideme dozadu do Peťky. No to isto, uhni. Dievčatá, veď sa toľko nehandrkujte. Aj tak o chvíľu vystupujeme. Na štvrtej zastávke vlastne vystupujeme. No, a toto je mestská hromadná doprava. No, tak do 10 minút sme tam. No a čo? Aj tak tam chcem ísť. Ale my tam ideme. Ukľudnite sa, deti. To za nemôžete aspoň v cudzom meste, v cudzom štáte, správať normálne. Ujo, povedzte guľôčka v jamôčke. A máte na nohách ponožky v sandáloch? Toto je hamba. Prečo práve ja som musela vyhrať túto triedu? Prepačte, pán šofér.